nadívané. Díval najprv na ten letáček malinký a normálne vyšiel trubček, čeličky kolo neho, čistili ho ešte a potom sa išiel preletiť. Zaknul druhý, tretí. Tak možno už chodili s tou matkou. Matku som nevidel, lebo tam nemám kedy sedieť pri tom, ale normálne tie včielky ako keby ich chystali na tú svadbu. Prvý raz videl. Čo no? No tak čo, Michalko, kde si chlapec môj? No tiež včera bol u kamaráta, čo ma pri nás včelstila. Hej. Dobre, tiež v pobede dučali trúbky a zbavili. Vraví, že po večeru tu budú aj matky lietať. Alebo tak. To je nevyspytateľné, kedy kto lieta. Vraví, že v priebehu dneska, akože včera dnes, vraví, že už očakáva. Tiež vraví, dáme im kľud. Hej. A tiež rozmnožoval matky. Rozmnožuje, on si larví aj priamo. No tak... Je to viac roboty, ale zase sú kvalitnejšie matky, že vraj, no ale všetko možno sa dá robiť, len treba sa tomu venovať a mať na to čas. A keď máte zákazky všelijaké iné okrem včelárenia, tak včelárenie robíte popri tom. Čiže aj matku menil jednu včera, lebo jedna len bola nádherná, krásna, ale len chodila, vozila a nekladla. A už týždňa pol a už ostatné všetky kladli. Mm. Miško, tak sme všetci, hovoríš, hej? Keď teba vidím. Som myslel, že dneska budem natočiť nejaké video, hej? O značkovania tých matiek. No ja som zabudol tú vonu zobrať, no. Ja som im bol dať ešte, kedy sme boli, vo štvrtok, či kedy som išiel? Nie, v útorok som išiel, bo ja som im dal ešte one. Toto mi potom niekedy preplatíš. Jasné. Hej, dal som tam tú, no takto, dávam do toho sirupu, dávam vždycky troška tej kyseliny citrónovej. Tak, troška, no aby to troška, aby to nebolo také presadené, aby tam mali troška aj kyslého toho, hej. Taká to je tá fixa. No, sranda, vidíš. Ale je tam, že... Kyselinu citrónovú, ako to kupujete niekde? No, normálne v tých sáčkoch je to. No, hej. To sa rozklepe, návod na povedne barvy na včelí matky fix. Pri nasazené špičce prúce začepe, no. Kulička uvnitř bude chrastiť. Chrastiť. Aby hrot nasákl, přitisnite je na papír a se zatlačí dovnitř. Hrot zbavený príručnou barvou, odčete savým papírem. Tamarka, nemôžem. Vyskúšajte na papír. Včelí matko značí lehkým přitisnutím hrotu fixu na jej hrudno. No dobre, tak však ináč Jožo značí takto, nemá žiadne one, ale... Však Jožo, ale... Aj my sme dobrí, neboj sa! Ja to nebudem vedieť. No chytíš ju... Nie, zapúčiš. Chytíš ju, pichne ťa a ideš ďalej. Ja teda neviem, všetci tvrdia, že matka má žihadlo, ale ja neviem, ja si myslím, že nemá. Alebo ho má tak zakrpatý. Ja som zabudol to píšte od útra, ale... Kaplan má druhé, tak otázka je, že či budeme niečo podrať znútra, toalety a vodu asi. No tak, jak ho ono. Alebo ale... zazvoním tam, ak to tam, tak no. Prípadne prezenčnú správu nejakú, až vieme, koľko ľudí sa nám tu schádza. Dieťa je tu jedno, vodu má. To je základ. Dospelí prežijú, aj. Takže... Základ ostáva, ale neprišiel ten fotograf. Ten, čo tu vždycky mi ukazuje všetko, čo nafotil, a ten mi chýba normálne. Je, no, starší pán. Práve ohováram, ten fotograf tu není. Dneska si aj babu doviedol, no je to dobré, no. To sú tí včelári. Jak v tej tisícročnej včele, pravda? Začína to, začína. Začína, no. Hovorte. Áno, aj do hlavného trpím trošku. Nie veľa, ale... No viete čo, poviem vám, to je odhadom, ja to nejako nemeriam. Proste urobil som teraz kila sirup a som tam, ja som tam normálne do, no, mám starú onu, na sol, solničku, tam som to nasypal, ten sáčok, a som ho takto pocukrujem, no. Takže to je, no, ako kuchárka, no. Čo špajza dala, či jak sa to hovorilo kedysi.
No čo, dojde ešte niekto? Chceme sa opýtať, či vy tu máte nejakú akciu dohodnutú? No my sme pozvaní na gulač. No to nie, neviem, ak... naše decka prídu o... Nie, lebo my to máme už asi pol roka objednané. To je v poriadku? Na dnešný deň, lebo nám príde kopu detí. O koľko prídu? No deti, to sú deti doselaci. No každú chvíľu od 10. No a my sme na 10. my tu budeme tak pol hodinku a ideme na Včelnicu. Dobre, nebojte sa, na gulač sme neprišli. Lebo sme sa zlakli, či nemáme dve akcie tu naraz. Lebo viete, ak sa hovorí, ide moc ľudí dolej tej vody. No, tak radšej poviem. Gulaš, keď hovoríme tie detská súťaže tu máme a tak máme celý areál. Jasné, samozrejme. Tak sme sa chvíľku... teraz zlakli, lebo nie, stále viac a viac prichádza. No, bolo na 46 na prvom, potom 23 a vidíte, jak sa to pekne riedi? Tak si to predstavujem. Dobre. Takže nebojte sa, za chvíľu padáme. Kde? Ďalší včelár, to je ono. A to bude otvorené. Ale neviem, ak to dohodnúť s kaplánom. No my sme vždy mávali tam. No tak tam nie je otvorené, tam je asi bola, nie? No dobre, a vy ste odtiaľto? Či... Ja som odtiaľto. A to je iné niečo a... ako toto? Hej. A platili ste, kde si platili? Tam, určite nie. No veď, a potom... Nie, to Hela vybavovala. Ale tuto by bolo aj otvorené, takže tam môžete... Ale ak to chcete mať zadarmo, prieme na gulaš, no. My vám ho... Keď máme to dohodnúť. Jasne, tak tu vy máte tú vecko, určite. Ale nemáme ho. No tak je tam niekto? Ja otvorím toto a môžete sem chodiť. To ako není problém. Ani ten guláš nemusíte dať, nebojte sa. No my tak do druhej dívame zhruba, do druhej, do tretej. Preč. Tak to si musíte zistiť, že kde vlastne máte chodiť na WC. Či toto stane otvorené, lebo aj tak to býva. Ako by túto budovu my máme tak zdieľanú túto s pánom kaplanom. Aha. Takže on, keď tu je nejaká akcia, tak viem o tom, že to mávajú otvorené. Mávajú tu otvorené. Ale nejako nedal... No my sme doteraz vždy tam. My tu chodívame vždy ako na deň detí, no. Hej. Aha, deň. Ale bolo obsadené všetky soboty už v januári, tak nám to vyšlo až na nedeľu, inak v sobotu. Tak potom tam cinknite a nech vám povedia, že tam... Tu je zvonček. No, Michale, myslíš, že ešte niekto príde? Ty máš pekné kreslo dneska nachystané. Super, že ste mi takéto... Ešte sú tu ďalší včelári. Ešte chodia, no. Ešte dobre, tak idem nejaký papier, lebo minulé sa tie zabudne prezentu spraviť. No. Tak môžete začať. Môžem. Povedzme, že takto, no, že... neboli ste tu všetci minulé. Čo sa dialo, no? Hej, čo sa udialo. Proste sme na tom jednom, keď sme naposledy pozerali, tak na tom jednom rámiku boli len matečníky a na ostatných sme nenašli. Teraz, keď sme to následne pozerali, tak sme našli aj na druhom matečníku, ktorý sme nechali, lebo to bolo z toho úla, ktorý mi kázal ten človek, že z neho máme rozmnožiť. A tam sme nehali dva matečníky. Riskovali sme, že ak sa vyliahnú naraz, alebo v krátkom slede, takže vyletí nám roj, možno vyletel. Možno, že ak sa vyliahla jedna skôr, a druhá trebárs za hodinu, za dve už sa nestihla vyliahnuť, lebo tá, ktorá sa vyliahne, tá okamžite z boku ten matečník vyhryzie a zničí. Hej, proste nechce konkurenciu tam mať, rozumiete? Takže tak. No a z toho rámiku, ktoré boli prvé matečníky, ktoré sme mali ako vtedy zlikvidovať, tak mi kázal ten oný, že čo sú zavičkované, to boli z tých vajčok, ktoré boli dvojtredňové. Takže sme vlastne z tých sme vybrali také najkrajšie matečníky 3 a sme urobili 3 oplodňačiky. Oplodňačiku sme, no proste nožom sa vykrojili, nahrievaným nožom, aby ste neporušili ten matečník. Sme vykrojili proste ten matečník pekne s voskom a dali sme ho do tých oplodňačikov a do každého oplodňačika sme nasypali s tým lievikom včely. A jeden tam máme oplodňačik, ten dneska uvidíte. Ja som dva zobral ku sebe do chomca. Jeden som včera pozeral, matka je vyliahnutá, ale ešte asi nie je oplodnená, no neviem, možno, že už je. To trvá pár dní. A tie hodiny, ktoré sú na tento chov matiek, tak som ich nehal na včelnici, tak tam potom si pozriete, tí, čo tu neboli, hej. Čo vám ešte povedať? No, každému oplodňačiku sme dali cukrové cesto. Vyrába sa med s praškovým cukrom. Mišková mama to namiešala, pravda.
A povedal, že je moc riedke, ale není riedke. To tam je proste v opodňačku, je taký priestor, kde to dáte a oni si to pomaly berú. Som včera pozeral, ten maličký ešte mal kúsok a ten veľký tam som nepozeral, lebo tam je moc včiel, ako si to asi spotrebujú. No, ale majú vystávané krásne plasty, však to uvidíte. A do tých plastov oni to cesto prepracujú a ukladajú ako zásoby. No a čaká sa, kedy sa matka oplodne začne klásť. Ako nám začne klásť, už sa dá použiť na, či už robíte podloženec, alebo zmetenec, alebo vymieňate nejakú starú matku, ktorá vám zle kladie. Takže na toto sa to robí, hej? Aby ste vedeli. No toto som vám doniesol, mor včelieho plodu, vydali to kedy? Nie to dávno. V 97. Som ich mal doma, neviem, viacej už som porozdával kade komu, takže všetkým nádeným včelárom. Keď toto nájdete vo včelstve, nehanbite sa, priznať sa, aby ste... Vy ste dvaja. Dobre, tu to dáme tiež mladému mužovi. Myšovi dáme, ak mu ostane. Dobre, ostane, takto. Takto, ešte Miško tebe a túto tomuto pánovi, hej? No vieš, ak som to vedel, že 12 ich mám. Mial som si ešte dva doma. A teraz čo? Miško, nie, daj, ja tebe donesiem ešte. Ešte tam mám asi dva, alebo možno, že budú. No, kto chodí neskoro, sám sebe škodí, si, jak sa to povie. No, takže pôjdeme na tú včelnicu, čo budeme robiť? Tak najprv pozrieme ten oplodňačík, či sa nám matka vyliahla. No a môžeme ju označiť teda, ak teda už je oplodnená, ak už bude plod. Ak ešte plod nebude, aby som mu ešte neznačil, Michal. A takisto teda v úle, ktorý sme robili ten odloženec, tak takisto pozrieme matku a jak už kladie, tak ak ju nájdeme, tak... ju označíme a aby tam, oni tam bolo totiž to 7 rámikov zaplodovaných a to keď sa vyliahne, idú do sily a my im potrebujeme urobiť priestor, takže medník, ktorý mal Miško požičaný na tú vzorku, tak ten tam dneska dáme a musíme doložiť zase medzi stienky nejaké. No, čo ďalej? Čo ideme ešte robiť? No, zobral som ten bivital, ktorým sa priebežne preliečuje kliešti. Ten návod, myslel som, kde si mal, ale neviem kde. A to je jedno, niečo si pamätám a čo si nepamätám. Tak... Pár kvapiek to bolo, nie? No, práve, že sme to vtedy merali a nakoniec Joža mi povedal, že to proste takto otvor, hej, a poprskaj, ako je rámik. Medzi rámik. No, medzi rámiky poprskaj trošku a oni vlastne to... roznášajú si sami po úle, hej, toto liečivo. Takže, čo tu, no vyrábajú to, že vraj Rakúšáci, vyrobené v Rakúsku, má tu aj schválenie, no, na neskôr spotreba do 8.2018, takže máme málo včiel, to nevinieme ani. No, tuto je napísané, použite, striekajte do uličiek medzi obsadené rámiky priamo na včeli, priamo na včera. Je tuto je obrazov na to, takže keď chcete si to popozerajte, dajte si to kolovať, aby ste vedeli, že toto je akože biologické liečivo. Nie je to chémia, no ale... Mono... asi nie. A čo to stojí, táto placa? Neviem, koľko sme za to dávali, čo ja viem. Na to zabudol už. Ja som to prvý raz v Lani kúpil, teda, lebo... No, to je to možné, tak nie. Tak nie. No, kliešťiky padajú furt a stále. To je proste choroba tohto včelárenia momentálne, ktoré môžete robiť, čo chcete, aj tak ten kliešťik nejaký občas padá. Hej, no a tak ideálne je ku plodu, hej, lebo tam ten kliešťik, keď sa vyliahne, tak väčšinou je teda v bunke a keď včela sa vyliahne, keď je na včele. Keď je na trubcovi, tak vyleze z trubcov. Hej, takže vlastne poprskáte medzi uličky, kde sú včely, no tak pár kvapík, no. Ťažko odhadnúť, no písali tam, že koľko, no a tak ja som to vtedy, prvý sme to robili z toho striekačka, to sa zle naťahovalo, no takže Jožo mi to povedal, crkni všade trošku, oni si to už medzi sebou prenesú, takže tak. No čo ešte, Miško? Čas ešte. No, Jožo povedal, že keď ide do včiel, no ale tak zase stále by som to tam nedával, podľa mňa. Teraz sme tento rok sme ešte nedali, no tak crkneme, keď budeme ich mať otvorené, tak im tam troška crkneme, nech
nech tam dostanú troška tie klieštiky. Ale tak o to ide, že sme vyrezávali ten trubčí plod a nebolo tam nikde, nikde tam nebol klieštik. Čo teda... Je super. Spokojne. Tak Jožo dobre lieči, ten je tu na blízku, potom je tu ten Janko, tu má nesi nejakú tú maringotku, mi hovoril. Je vedľa neho, no? No, nie je vedľa. No, tam kde si, hej, no. Ten je tu, no a ináč neviem, či tu ešte nie je. Pri tej vodárni. Ja aj pri tej vodárni sú, no neviem, ako tých liečia, tých nepoznám. No tak ono, klieštik je taká potvora, že ako náhle sa zídu na jednom kvete dve včely a tá jedna má klieštika a tá druhá nie, tak on okamžite presedlo. Proste vie to spraviť, neviem ako, ale... On sa nejako rozmnožuje ten klieštik? No v tých... Kladie nejaké vajíčka? No jasné, tá samička má samčeky sú a samičky a tá samička nakladie vajíčok, kde sa dá. A väčšinou ku larvám, hej? Keď už je larvička. Tam to nahadže a keď niekedy som vyrezal ten trubčí plot a som otváral ho, tak v niektorej bunke bola tá larva 2-3 kusy na nej. Tu cali len také fukot. Takže na tie potvory vedia, že trubec má 24 dní. Ne? Takže tam ide hlavne. A to znamená, že ku matkám by nemali eventuálne ísť. Keď matka sa je larva, tak tam ten klieštik nenakladí. Lebo vie, že to je 16-dňová akcia a to ich nebaví. Oni potrebujú dlhšie sa živiť. Parazitovať. Ne? Ale on nie je dlhšie. Čo nahradí tú matku, lebo sa mi ďako nepozdáva, tak čo urobí? Aký postup je? No. Nevrátim ho hlasiť, keď už mám novú matku a mám tam starú matku, ale nekladie po viac. No, tak stará, keď chcete výmenu spraviť, musíte starú zlikvidovať a nehať ich aspoň deň, dva bez matky. Bez matky, čo? Oni budú nešťastné a potom im pridáte do tej pridávacej klietky. Hej, a cez cukrové cesto, ale to musí byť hustejšie trošku, aby proste nevytekalo tie staré. No oni si vlastne na ňu zvyknú, lebo tam sú sypka, oni si na ňu zvyknú, na jej pách a všetko a zistia, že tam majú matku, tak pekne to cesto vyjedia a už ju oslobodia ju vlastne, hej. A tým pádom je tam. No, ale sú prípady, kde proste, napríklad na jar, keď zoženiete matku a je treba telstvo bez matky, tak môžete ho normálne chytiť a tam hodiť. Oni sú šťastné, že ju majú. Proste na jar oni chcú proste, aby fungovali. Hej. Ale stará už musí byť preč. No stará tam není väčšinou. Hej. Keď sa vám stane, že vám na jar vypadne matka, hej, a máte nejakú... Preto sa robia vlastne tzv. Tie oddielky, lebo akože prezimujú vám treba z matky, z, ja neviem, s malým množstvom včiel. Hej, sú také oddielky, sa robia dvojtrojrámikové. A tam je matka, ktorú máte ako rezervnú v prípade, že vám takto vypadne matka na jar. Väčšinou na jar môže vypadnúť. Hej. Proste buď starobou, alebo už je upotrebená, na jar chce začať klásť a umre. Hej. Všetci umreme a aj tejto sa to občas zadarí. No, je to pravda. A je slabé poľadovania, čo je dostatočné? Myšovi sme v Lani pestovali matku nekonečne dlho. Nakoniec nezačala na jeseň vôbec klásť. No tak už sme mysleli, že úľ bude v čudu. Že tam není. Že tam není. Ani sme ju nenašli. No a nakoniec na jar sme to pozreli. Ja som tam sa zastavil, keď som išiel z Považskej. Nosili peľ, hovorím, keď nosia peľ, tak isto tam je plod. No, že tam je plod, že tam ploduje. No a tým pádom, že ploduje, tak sme pozreli a bol plod. Bol taký slabší ten na začiatku. No ale sa rozbiehala, no tak... Možno bola slabo oplodnená, vieš, ako bolo, to bolo dosť neskoro, už nebolo moc trubcov, možno bola oplodnená jedným, dvoma trubcami. A matka zvykne byť 4, 5, 6. Prečo kladú nie do rámika, ale kdekade, ten rámik si moc nevšimajú? Kdekade chcem učiť? Po stenách. Po stene kladie matka? Nie matka, prepáčte. No, tak... Myslím tieto, ten... No, mriežku. Stavajú. Každú dutinu, včely majú tú vlastnosť, že nemajú radi dutinu prázdnu. Proste oni zaplňajú. Keď dáte rámiky z kraja, že by ste ich posunuli ďalej, treba zo 2 cm, tak oni tam okamžite urobia niečo, aby to proste vyplnili priestor. Hlavne keď sú silné teda. Proste... Doložil som tam rámik, dal som to preč, doložil som vlastne, vyplnil som ten jeden. Áno, chýbalo vám, bola tam medzera. Áno. No jasne, tak oni okamžite dutiny likvidujú. Proste,
Lebo ja zimujem tak, to som vám hovoril, že proste mám 9 rámikov a 10 rámikov. A na zimu im dávam ten jeden rámik preč, aby tam mali prúdenie vzduchu, aby to nechytalo tie vlhkosti, plesne a tak ďalej. Takže jeden rámik vyhadzuje ten kraj. A keby som to na jar, keď začnú už fungovať, nezaplnil rámikom, tak okamžite mi tam plas začuje. A mi to parazí stalo, že som nestihol, alebo čo, proste išlo prudký vývoj na jar, hej, začalo medovať, čo ja viem čo, a kým som sa ja dostal ku včelám, tak proste už tam bola divočina natlačená, už tlačí. Takže preto dutiny oni okamžite likvidujú. A keď sú v nejakom dutom strome, no tak sa snažia rozširovať svoje teritorium. Keď je veľká dutina, tak ju doplňajú. Ten kamarát, mu lesáci volali, že sú včeli v strome, keď rezali. No tak mu vykrojili a neviem asi, no začali, najprv krajali z vrchu, až prišli na dutinu. Tak to tam zapchali, potom tam, kde bola diera, tak pod tým neviem koľko, a ešte zarezali do plastov. To znamená, že oni mali plasty odtiaľ až hore, všetko plné. A bol tam, neviem, vravil okolo 80 kg medu vytočili si. Mohlo to tam byť 2-3 roky, no ja neviem. Proste plné medové one. No a med vytočil a kde bol plot, tak to dal do takej bedničky a dole dal plodisko a tú bedničku dal nad to a vlastne oni postupne a matku potom likvidoval tie rámiky a matka už išla do dola klásť do pekných rámikov. Takže tak to vlastne už zachránil aj matku, no a povedal, že medu a medu. To, čo vytočíš z piatých úlov za rok, no to bol biomet, tam nebolo žiadna chémia, žiadne cukrové krmenie, nič proste. No dobre, tak toto môžeme skôr, tak pôjdeme Mari tam, no ja neviem. Ešte niečo, no hovorte. No, viete čo, no. Ešte raz, no ja som toto kvasnicové nikdy neskúšal, čo ja viem, ja si myslím, že všetko má nejaké tie vitamíny a nejaké one, dávalo sa aj normálne, jak sa to volalo, to sa predávalo, to bolo z pelu robené, bielkoviny tam boli, bol tam pel, med a nejaký cukor asi, to sa z toho robila taká zmes, neviem, jak sa to volalo, to sa dalo kúpiť kedysi dávno, to je 40 rokov dozadu, 35. No a mne to pripadlo, ako pel to bol. Určite to bol pel. Lebo oni vlastne pel majú ako chleba, to je ich bielkovina, ktorú potrebujú. A tie kvásnice sú tam na čo? To neviem, alebo ho spomínal, že vitamín B, nie? Možno, že nebudú robiť med potom, ale z kvasnice majú, sa robí aj, tam je aj pivo niečo, chmelu, tak možno, že budú pivo. No a budú vlastne nám pivo robiť. Takže to je ďalšia verzia, ktorú by sme mali. Ja som chcel opýtať, neviem, či mi to uniklo. No. Celé, čo sú, no, keď poniesie nové ule, ako ich umiestniť? Kam ich otočiť? Na ktorú stranu ich dáte? Väčšinou na júr. A vlastne, aby od rána do večera mali svetlo vpredu. Lebo vám poviem, niektorí majú tie kočovné vozy, a teraz nevedia, ako ich otočiť, hej? Lebo majú aj na jednu, aj na druhú stranu. Ule. Takže keď ich otočia na východ a na západ, hej? Jednoznačne. Ale tie, čo sú na západ, tak ráno nemajú one a ešte driemu. No oni sem tam vyletia, ale málo. Proste nie sú inšpirované teplom, slnkom a tak ďalej. A zase ku večeru, tie už, keď je povedzme kratší deň ešte v jari, hej? Takže majú kratšiu tú dobu svitu na tie letáče a ideálne je teda ten juh. Letáčom majú. No, však aj tu sme to dali, tak asi, nie, Michal? Hej, tak sme dali. Približne. No i keď sú tam stromy, niekedy to zatieňujú a tak ďalej, ale zase sme to chceli niektoré v džungli. A, no, keď je chladnejšie počasie, tak a slnko im nezasvietí na ten letáč, tak oni pozrú von a nejako sa im nechce. Hej. Ale ako náhle im tam opre zara na slnko, hej, to bočné síce, tak už sa viacej dostanú väčšiu aktivitu. Hej. Takže, a ďalšia vec, musíte hľadať aj na pozemok. Hej. Že keď máte napríklad svahovitý, je ideálne, keď ste chránení zo severu kopcov. Hej. To je ideálny stav.
tuto za Dubní, pán Matis, to je proste najlepšia včelnica, akú poznám umiestnená. Proste za ním je kopec, neviem, Duben to je, či čo to je? No jasné, Duben. To je proste za ním je kopec, od severu žiadne vetry, žiadne fúkanie zbytočné. No najlepšia včelnica, čo poznám, umiestnená. To sú bratrnské kopce, to Duben je na druhej strane. Aha, hej, to je, áno, to je... Nebaš smerom to, na Snežnicu, nebaš áno. Volá, ale to Bradu. No áno, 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 pardon. Ja som zapomíril teraz, Dubenie z tejto strany, jasne. No ale on tam má proste, tam sú tie záhradky dole, tou dolinou sa ide, spodnou cestou, vrchná cesta ide smerom na Zastranie. A z Zadubní zídem tou cestičkou, cez tú roklinu prejdem a tam prídem k nemu a proste je chránený, perfektne chránený od sebe. Proste to je najlepšia včelnica, orientovaná, čo sa týka rozvoja jarného a všetko, lebo na jar prvé slnko mu tam krásne svieti a ich zobúdza, jak sa povie, k životu. Aj tie rastliny okolo zrejme sú tou jarou dotované, hej, tým slnkom a vlastne tým pádom začnú medovať a tak ďalej, pelu tam má všetko. Proste najlepšia včelnica, hovorím. Ešte poprosím tých, čo ste boli minulú, teda poslednú nedeľu, ak sme robili tie oplodňačiky, tak to sme nerobili. Čo sme sa výnimočne stretli, tak no, ste, kto bol, by ste sa podpísali. Už... Táto mi tam chýbala, pani. A je tu niekto, kto ešte není v tej skupine? V tej gmailovej? Aha, tak dobre, tak ja tam pridám. To je to, tento mail, hej? A ja som to nevedel nažaviť, ale... No ja musím Zaďka poprosiť, lebo začal tam anglicky na mňa písať všetko možné, tak ja hovorím, no... Keď som to odkliknul... To treba odkliknúť a potom to príde normálne ako mail. No ale prišlo to až takým dobrým oneskorením pár hodín. No a neviem ako. Ani ja. 3 hodiny neskôr to prišlo. Ani ja to neviem. Anglicky tam na mňa píše. No a ja sa kvôli tomu anglicky nejdem učiť, som sa rozhodol. Ešte raz nie. No asi nejaké 2-3 hodiny potom to prišlo, to potvrdenie. No nič, príde Zaďko ku mne, on mi to spraví. Nám... No fotky som tam nejaké pozeral. No a podarilo sa neviem komu odfotiť ma v kukle, to je dobré. Asi neviem. Hovorím, kurník, raz si dám kuklu, hneď ma tam zverejňam. Dobre. A nie, začala byť protivná tá jedna, no tak do tváre to je nepríjemné. Však to nie je amba. Nie, veď, ja nehovorím. Dobre, raz si dám kuklu, už je to na mail. Aj bohčelárstvo je nejaká prestíž, hej? Prosím? Aj bohčelárstvo je prestíž. Ale nie. Ja to tak neberiem, ale hovorím, že ja väčšinou bez kukly chodím. Ale keď sú naštvané, tak si tú kuklu hodím. No. Jožko Orliček, keď ho idem pozrieť, on má tú vestu s tou kuklou. A večne to má zhodne. Na čo si kúpeš vestu s tou kuklou, keď to aj tak nepožal? Ale niekedy pýchajú. No, tak dobre, no, tak nosí to túto vabece, ne? Tak len takto stiahne a majú na hlave. Neba som milý, tiež. Ďakujem. No dobre, tak ešte niečo? Spítim? Keď kýchaš, no. Zapálky som zobral, také som našiel zbytok nejaký. Takže v ruke ideme. No ako nájdeme, no. A v tom oplodňačiku, tam ho nájdeme isto, no. Ale ak bude plod už, ak nebude plod, ešte ju nebudeme, lebo aha, náhodou príde moc trubcov, bude označená, bude letieť, vieš, ako terča, že by obťahne ju 20 trubcov aj po matke, no. Vieš, treba. Ako značka. Aj väzňom dávajú tie pasiky tuto, vieš. No, bude moc viditeľná. Keby vedeli tí trubci, že musia ísť na to označkované. No nie, no mohli by to tak, mohli by to tak pochopiť, že to mám dať značku a... Ja ti farbu, že boli inšpirované to farbou, hej? Nie, presne, presne. Ale nie, predtým, než sa teda oplodní, by som mu neraz značil, hej. Musí tam byť už plod. Ak nebude plod, tak neznačíme. Budeme označené. Kedy máme ďalšie stretnutie? O 2 týždne? Asi o 2 týždne možno. Miša, ale to vyzerá fakt, že tú fľašu by si mal vyleviť. Toto už nie je alergia, to. Vydezinfikovali si. Dám ešte pohárik vody a chod to s Vivitalom, keď nikto nepije. Že vraj pitný režim treba. Dneska je tak dobré pod mrakom. Tak hej. Tá tam je tak, kto ho donesol bude? Čak tu je meta. Tak ja len, lebo minule bola meta. Tak
Nie, my sme kúpili ladničku teraz novú a žena furt jakú si chcela. Počkaj, keď už kúpujeme, kúpme s výrobníkom ľadu. Tak vyrábame ľad teraz. Nalejem si vody a do toho si trknem ľadu. A hneď to je také studenšie. No to je, určite. A furt nikto neprišiel. Potom, čo povie. Nie, ja som zvyknutý. Len furt nikto neprišiel z whisky, lebo všetci Angličania tvrdia whisky s ľadom. No a ja, nikto ešte neprišiel z toho whisky. Proste na Slovensku. To je jedno, ale je dobrá tá whisky s ľadom. Slivovica je zase dobrá z Žinčicou. Pane, Slivovica zo Žinčicou. To som neskúšal. Do Slivovicu vypiť a Žinčicou zapiť. Aha. A doliečovať sa s tým, hej. To človeku nič neurobí. Čiže aj jedno, aj druhé je zdravé. Ja sa to nesmie prehnať. Tá Žinčica, ináč, čo vám chcem povedať, bol som teraz na Salaši, beznádejne vypredané všetko. Žinčica není, prosím. Pri Krenici jeden Salaš, v Kopernici druhý Salaš. Žinčica není. Lietavé majú. Tak ale Kremnica je ďaleko od Lietavy. A nemal prišiek kedy. Žili. No veď hej, ja. Za strane možno. Skade? Za strane možno budú mať. Aj tam by možno mali, no. Dobrú Žinčicu má málo kto iné. Ja ináč mlieko nepijem, hovorím od narodenia. Ale Žinčicu, keď je dobrá, kyslá a vychladená, tak tá je dobrá. Vás vychovali hneď na mede? Nie, mamina mala toľko rokov, že mlieko nebolo. A vraj som ho pil 10 či 12 dní, lebo tá suseda sa narodila, Vierka, 23. No a pani Čilíková povedala, no čo, no Karolko bude piť z pravého a Vierka z ľavého. Tak to bolo moje jediné mlieko, čo som pil. A potom som na tých práškoch odchovaný šeliaký. Teraz sa to volá Sunar, tuším, vtedy sa to ináč nejako volalo. Keď to bol Sunar, nie? Nie, nie. Mali sme doma šrobiky, bo otec bol strojár, tak sme mali šrobiky rozstredené a to boli takéto plechovice, guľaté. No ináč sa to volalo, neviem si spomenúť ten názov. Tak tých plechovic sme tam mali na šrobiky a to som vraj pijeval, keď som bol malý. Nepamätám, ale asi to bolo dobre, keď som to musel vypiť od hladu. No, takže odtedy mi to asi prišlo, že mlieko nie, ja to neľúbim. Myslím si, že ten Sunar bol v lekárni, nie? Sunar to nebol, bola to. Normálne to bola gulatá plechovica, teda papierová a vnútri to malo ten hliníkový obal, tak ako sú teraz tieto mlieka v tom. Alebo to. Takže to bolo také vlastne, že aj svinám to dávali. Je to možné, no. Tak odtedy som ako... A ešte chodce kúpiť. No čo, dievčatá radšej kojiť, čo? Pozerám, ktorá je ako na to pripravená. No fakt, no keď to máte tie sudare drahé kúpovať, to nie je sranda. No nevestu, keď teda mala prvé vnúča, tak ona mi pravidelne teda kojila, ona vnúka kojila, neviem, 2 roky a nejaký mesiac a narodila sa Táňa, tak aj tu. No a keď už mal 3 roky a boli sme na dovolenke v Čechách, no a on sa tak smutne kúkal, tá malá cucala, už mala rok a nevesta hovorí, no poď si aj ty dať, tak mu dala cucnutie. No menila vlastne med na mlieko, lebo toľko medu v živote som neminul u nej, ako keď kojila. To proste čo mesiac to kilo, to len tak frčalo. No a však ma to znova, lebo sa rozhodím v 40-ke, že idú mať ešte jednu. Takže v auguste musím natočiť med, aby som to mohol zásobovať zase. Med podporuje tvorbu mlieka, či čo? A to neviem, ale asi hej. A zaujímavé, že z medovej farby je biela. A ďalšia vec ešte hovoria, že pivo podporuje mlieko, tiež čierne pivo, hej? Čierne pivo a biele mlieko, to tiež nechápem, no asi to tak je. Tak ale to mlieko, aby malo lepšie vitamíny, musíte dať aj takisto, kto chová dobyto kravy, tak keď je zlá paša, tak nadojíte pár oné a riedke mlieko. To mi tam suseda už vypráva. Zaujímavé, že čierne je tiež biele. Treba. No dobre, dneska tak... Dneska nám čo budeme robiť? No, pri včelách. No čo, ten oplodňačík v prvom rade pozrieme, no, či pozrieme sa na to. To skontrolujeme, no a teda budeme robiť dražbu tej matky. Ty ju kúpiš. Ešte sú dve u mňa doma, takže keď bude niekto chceť, tak kľudne to vyriešime. No a čo, no a ten, kde sme teda nehali tie dva matečníky, ten musíme pozrieť a tam bude už hrča včiel.
Ak a dáme, a dáme im medník a prihodíme im pár amíkov nejakých, no. Aby tam čosi sa... Aby mali priestor. Ak nebudú mať priestor, tak budú špekulovať, matešníci nahadzovať. No a nepozrieme ten starý, lebo tam nejaké misky oni robili pred... Misky majú všetci pripravené. To každý úl má misky pripravené, no. Každý. Tam nezačínajú. No tak, keby mali strašne tesno, tak sme im dali minule medzistienku, tuším jednu. Mám také zdanie. A neviem, nie, týmto sme dali. Tak môžeme aj tie pozrieť, no však. Tam aj kuklu zneužijem dneska možno zase. No. A vy máte jednu matku, čo zle kladie, či čo? Ja neviem, ja som aj včera sa díval na to, ako si sa mi jezda. Tak niektorá matka... Niektorá matka tá tak zakladie ten plác, že tam nenájdete voľnú bunku. Proste je to plné plodu. A niektorá tam nechá dierečku, tam nechá proste... Nemá takú... takú proste schopnosť všetko to zaplniť tým plodom. Lebo to 12. čo mi ten roj, čo som chytil, tak tam sa to zdá najlepšie. Tam vidím najviac toho plodu. Plodu. No, tak tam bola stará matka, dobre rozbehnutá, zrejme nebola ešte vyžitá, takže ona ďalej pokračuje. No, väčšinou ten roj, teda keď je to stará matka, tak oni hneď idú klásť. A ten, z ktorého ujdu, tak tam to trvá podľa toho, kedy ujde ten roj. Keď ujde v štádiu, že matečníky už sú zavičkované, tak povedzme 3-4 dní, kým sa vyliahne matka, aj tak to stáva. Ja som nenašiel matečníky tam z toho, čo mi už. No a máte tam plod v ňom? Pravdepodobne mám. No tak to nie je odpoveď pre mňa, pravdepodobne. Ja to... ale nemôžem to deklarovať. No lebo rozumiete, keď viete, z ktorého vám vyšiel roj... Predpokladám. Keď viete, no... No, tak keď viete, z ktorého vám vyjde roj, tak musíte urobiť kontrolu. Ak je tam 10 matečníkov, tak vybrať najkrajší, maximálne 2 a ostatné zlikvidovať. Ani jeden tam nebol. Tak už bol vyliahnuť. Môže byť. Mišo to zažil minule, už mu tam pípala mladá matka. Tá pípa... Ináč, to, že som no? nad tým rozmýšľal ešte, že vtedy, ak pípala, ja si teraz nepamätám, že kedy to bolo. Ale že vlastne teraz, jak som tam bol, kedy... No, 3 dní dozadu, 2 dní, no. Tak tam nebol žiaden plod. No ešte nemusela byť oplodnená. Ale nie. Rozumieš, ešte nemusela byť oplodnená matka. Lebo vidíš to aj na tých hodinách, však to pozrieme teraz tam, som ich tam nehal. Ona má tzv. Snubné výlety a potom až sa oplodňuje. To znamená, že ona musí dozrieť. Nie, ale že tam není matka vôbec. Tam není ani zavičkovaný plod. Tak mi nejde do hlavy, lebo si nemyslím, že to bolo, ak včela sa liahne 21 dní, tak tento môj incident podľa mňa nebol 21 dní dozadu, to bol menej. Musím si to pozrieť. No dobrá, plod je tam nejaký? Žiaden. No tak už je... Ani čerstvý, no, ani stará starý. Ušla s tým rojom a mladá ti tam pípala a sa nemusela oplodniť. Rozumiete, čo sa stane? Niekedy vyletí ona... Ste ho počuli. No vtedy hej, no. To pípalo jak hodinky. No, to počujete krásne. To, jak je mladá matka, tá hneď zahlási. A stará, tá kváka. Úplne ako žabu, keby ste počuli kváku. Sranda, ani to, ani to. Ale tam tá stará, teda ten roj aspoň vidieť, že aj bolo zavičkované. Aj tak to, tam bola stará matka, tá je rozbehnutá. Tá válí. No ale tam, keď predpokladáte, kde vám vyletela, to treba hneď pozrieť a jak tam není matka, tak treba riešiť matku. Ale dal som hore jeden rámik, ten rejstok. Dole mám plné, to plodisko som nechal. Plné 10 a hore som dal jeden, lebo ťahajú sa hore a neviem prečo. Ale jeden čo tam pomôže? No čo nechápem, ako jeden rámik? No, máte jeden, medník s jedným rámikom? No do medníka som dal jeden, plodisko mám plné a dal som jeden hore. No dobre, hore máte medník prázdny len s jedným rámikom? A čo na tom rámiku je, to mi povedz? Nic zatiaľ, lebo som to iba včera dal. Lebo mal som hore včeli. Už pred dvoma týždňami ste vravili, že ste mali roj, či kedy? Jedinku, ale vedia, no ale ja no. Som nedal do plodiska rámiky, ja som nechal len v plodisku. Nerozumieme sa teraz, no. Chytil som roj, no. Dal som ho do vula, no. Dal som tam staré 2 a 3 nové. No. Teraz som, pred 5 dňami som ho doplnil, áno. Už nemal ide dávať. Jasné. A včera som bol pri nich a bolo to, vyzeralo to, že ako je to plné, no, tak, už ste tak dali som dal jeden hore, ale iba jeden. No to ste viac mali dať, jeden no, rámik, to je také... To včera večer som dával... Tam treba dať minimálne 3-4 rámiky, minimálne, aby... No,
Lebo ak by tá matka mala málo miesta na kladenie dole, tak by vybehla hore a keď tam bude jeden rámik, tak do ňoho nebude dávať žiadne one, lebo ona nemá rada plot na jednom rámiku, že je to proste... Tak ale a tá dutina im tam nevadí, však to je... No a ako ste urobili tú dutinu, ešte to ste mi nepovedali. Len vlastne majú otvor. Takže vám tam stavať môžu plasty. Ja mám drievka, som dal. No. Je, čo vlastne krmím jeseni, áno, tak cez ten otvor mi chodia hore. Aha. Viete, že som zavrel, vodisko to... som zavrel, jasné. Mám tam taký otvor na ten tegel. To ste im dali ako rámik len tak, no. To je o ničom. No, že čo bude. No, tak, to je o ničom. Normálne dajte medník, sú také prepašky, počúvajte, sú prepašky. Keď nechcete celý ten medník rozšíriť, že teda cítite, že ešte není. Teraz už môžete, lebo teraz je to pohoda, teraz je teplo. Ale keď ešte je chladné počasie, noci keď sú dosť chladné, oni musia robiť teplo tomu plodu. Ano. Tým pádom vy im nemôžete medník tam nahodiť a urobiť im obrovský priestor, ktorý musia vyhrievať. Tak ho mám oddelený. No však hej, ale ja hovorím, že už teraz to nemusíte oddelovať. Dáte normálne medník a pokiaľ sa vám zdá, že nie sú moc silné, tak čo sa robí? Na tom plodisku dáte tú fóliu nejakú, čo ja viem, na tretinu a dáte tú prepašku. A vy tam máte tú prepašku, či nie? To ja som ešte nedal. No nedal, on dal len rámik hore. Ja som dal len jeden rámik. Tak uvidím, či tam začnú. Ale no tam nezačnú, tam to nezačnú. Dobre, to proste to je oddelená, to, ak tam bol v ňom med, tak oni ho budú ešte sťahovať a dokrmovať si toto. Lebo to, čo nemajú riadne spojené so svojím hniezdom, tak to len vyberajú a ukladajú to tam do hniezda. To som sa pýtal. No, takže to sú také otázky, ktoré ako začiatočníci musíte s tým prejsť proste. Tak, tak, no, takže to je preto som rád, že ste tu. Lebo vy začínate, nič neviete, ale už ste sa veľa naučili, dúfam. A ja dúfam, lebo keď to sa nepýta, nevie a není hlúb. Táto sa už smeje, lebo rozmýšľa na tým kojením, tým mliekom. Lebo to, čo tu hovoríme, ja sa snažím upatiť. Ja teraz som vlastne všetkých nahováram na to, že teda, ak chcete kojiť, musíte chovať včel. Bez medu to nejde. Musíte pri 5000 ročne. Je mi to jasné. To ste z toho parku doviezli, alebo... Kolegyňa. Nie, však ja som tu žbala. Ja viem, ale ja len tak ste spolu kráčali, reku, či zobral z toho parku. Ale závisne zlá vlast. Ja som nezávisne. Aj zle tým čelám. No, čo sa ešte stáva medzi včelármi dosť veľa razy? No. Že ja neviem, je o dolinu ďalej a ten povie, ja už som vytáčal, ja neviem... Aleko. No, treba. Ja už som vytočil, ja neviem, z každého úla po 15 kg, hej. A ja pozriem do môjho úla a mám tam, no keby som točil, tak vytočím 4, 5, 6 kg, to sa mi neoplatí proste. I keď som to musel minule urobiť, lebo syn mal narodeniny 26. a vždy som na ten termín už nejaký med vytočil, tak som vytočil z jedného úla 6 rámikov, no, nič moc, no dva boli úplne plné a ostatných bolo tak, no aby sa nepovedalo, čo ja viem, 7-8 kg toho bolo dokopy. No a takže som mu zagratuloval s flaštičkou ešte okrem iného a tak. Žena rozdáva eurá a ja med. Takže tak. No, takže to som chcel povedať, že ten včelár vytočil už tedy a toľko a ten včelár o dolinu ďalej nemusel. Sú tam dve možnosti. Buď ten včelár dokrmoval cukrom a veselo premieňa. Teraz je za 65 či 55 akcia, premieňa 55 centov na 7-8 eur, hej. Čo je veľmi dobrý biznis. Tam ani jedna banka taký úrok nedá v živote. Ani keby ste investovali neviem do akých fondov, harvardských či akých. Proste to vám nezhodnotia takto nikdy. A tie včielky to spracujú, si myslia, že to robia pre seba a vy im to zoberete a predáte to po 7. Budete veľkodušní včelár, budete po 7 dávať. Ináč ja kvalitný med dávam po 8 a ak budete mať kvalitný med, nedávajte ho lacno. Vážte si svoju prácu a prácu svojich včiel. Hej, to hovorím každému. A keď mi sused povedal, kedy si bola, neviem, ešte boli koruny, koľko sa to predávalo vtedy, 130 či 140 korún, že či mu dám zľavu. Tak som mu povedal, nedám ti zľavu, lebo tebe ju dám a všetci ostatní, čo to dozvedia sa, povedia kamaráti, že tebe som dal zľavu, ale hovorím, keď chceš lacný med, choď tuto do, ja neviem, do Bily alebo do Carrefouru, tam sa dá za 70-80 korún kúpiť med, tam si choď kúpiť, tam máš lacný,
kvalitný med, tak čo chceš? Hotovo. Jasné? Takže nerobte rozdiely medzi kupujúcimi. Proste, keď raz si určite cenu, tak ju držte. Lebo ten sa stretne s tým a povie, no mne dal za 7 eur a odo mňa pýtal 8, no jak je to možné? Proste ja si svoj med vážim ako kvalitný med a kto chce, chce, kto nechce. Nemám ho tony, keby som ho mal tony, možno by som išiel aj za 6 eur, ja neviem. Sú takí včelári, ktorí majú ho strašne veľa a nevedia, čo s ním. To, čo hovoríte, asi je... Lebo tí výkupcovia po 4,50 po 5, hej. A keď som počúval, neviem, pred 3 rokmi, že málo medu a že si sťažujú včelári, že dostanú len 3,50, lebo koľko... Má toho 2-3 tony, no čo s tým? On predá nadrobno možno 500-600 kg, ale ostatné musí dať tomu veľkou výkupcovi. A ten bez toho, aby pomaly pohol prstom, má zarobené presne to isté. Takže ideálne je nemať veľa včiel a med, ktorý dochováte, buď rozdáte. A veľa, sa... veľa známych. Veľa známych a máte zisk jak hrom. No ale zase predtým hovorím, som chodil gratulovať fľašou. Niekto pil koňak, niekto víno. A teraz donesiem každému fľašu, teda pohár medu a všetci sú spokojní. Vôbec im ten alkohol nechýba. No ešte tú medovinu by sme mali začať robiť. Ja som ju robil teda so Svokrom raz v živote. A to len preto, že sme zabudli 5, no teda 4 litrovka, to je 5 kg medu. Sme zabudli, neviem, možno bol 5 ročný, 8 ročný, 10 špajzí tam dozadu dostal. No a hovorím Svokrovi, no čo s ním? A on že, no čo urobíme medovinu? Tak sme robili medovinu. Musíte kúpiť kvasinky. U Jožka Orlička sa dajú kúpiť. A sú dva druhy tých kvasinek. Jedni sú viacej alkoholu vedia vyprodukovať z toho medu a jedni menej. No už neviem, aké sme vtedy kúpili, či boli dva druhy, ani neviem. No a Svokor to robil, to sa musí nejako variť, tam sa pena robí na vrchu, zbierať sa musí, no a potom to dáte do demižóna, doleje sa to vodou, samozrejme, bez cukru. A do 10 litrov demižóna, potom sa to raz stiahlo, neviem, asi po 5 mesiacoch. Ostalo dole, čo ja viem, vyše litra už ako kalu. A potom sa to ešte znova čírilo, neviem, ďalšie 4-5 mesiacov možno. Proste je to dlhodobý proces. A málo kto robí medovinu takto, tým dlhodobým procesom. Väčšinou to robia rýchlo kvasky nejaké. Ja neviem, aké to robia, ale proste je to bleskovka, lebo nikto nechce robiť medovinu nekonečne dlho. No tak tú medovinu sme... No potom bolo z toho asi dokopy 7,5 litra z tých... z tých 10 litrov demižo niečo bolo. No bola dobrá, no. Ale nekonečne dlho kvasila, no. Z toho 5-kilového cukru. Teda cukru, medu. Medu. No. No a jedny tie kvasinky nejaké som zohnal, deci, alebo Svokor ich zohnal. Ale... Vietave má nejaký prístroj na to. Na čo? Na medu. Aký prístroj? No demižo na jeden, ne? Na jeden. Jaký môže mať prístroj? Máš, to ja som, rýchlo kvásku. To ja som na to no áno, a dá tam trochu medu a je to medovina, ale aj takýchto sú. No. A nie, určite sú nejaké také. No ja som supravy. Napríklad bol v pivničke, kde robili víno, nakúpili to ešte. Nakúpili víno v tých veľkoskladoch, víno hrozno, najlacnejšie už proste na vyhodenie pomaly. A urobili víno, neviem koľko, 500 litrov. No a potom robili šampanské. No mi povedali, zbieraj si fľaše zo šampanského, štuple, drotiky, tam oni mali, tuším, a kde si objednali. A mali na to tú mašinu. No a koňak, keď chceš mať kvalitné šampanské, tak koňak kvalitný, a keď chceš mať menej kvalitné, kublac. A tak som kúpil, čo ja viem, aký koňak. No a prišiel som tam a z toho litra koňaku mi spravili, neviem, asi 24 fľaši šampanského. Normálne to mali, neviem, CO-čkom nejakým to natlačili. No vždycky sa dalo toho koňaku, neviem, pol deci či koľko, do tej fľašky. Potom tam fúkli toho vína, ktoré oni urobili, ktoré bolo také, no, všelijaké. No a fúkli tam to CO-čko, zaštuplovali to a doma sme strieľali šampanské, len také fúkoty. Super, silné. Lebo ten koňak mu urobil tú aj silu, aj aromu. Takže aj tak sa dá. Kto vie, či to aj tak nerobia. Nie sme v tej fabrike, nie ste. Nie ste pri tom. No dobre, tak sa presuňme asi, čo?
lebo nám začnú guláš nosiť a čo potom. Čo sa rád spýtal, asi to všetci vedia. No. Nie, to nie, tu není hanba sa opýtať. Treba ho nehať odvetrať alebo uzatvoriť. Slivovicu vraj odvetrať, ja som ani tu nikdy neodvetraval, lebo ja si myslím, že mi z nej uteká všetko dobre. Ja to zavrem, nikomu nič nepoviem, uzavreté, do fľaši zavičkujem a hotovo. Do archívu dám zapečatím voskom, čelím. Mám roztopenú. Ja o Slivovici teraz, o Slivovici. Teda, o Slivovici. Aby sme boli v obraze, lebo... No a čo chcete na tom mede odvetrávať? Neviem, ani ja. Akorát môže nejaká aroma z neho uniknúť, možno. Ja som čítal, že on je hydroskopický, že pohľadšie vody. No, áno, to je hej, to hej. No samozrejme. A ďalšia vec, keby ste ho uskladnili v otvorenom stave, kde sú nejaké prchavé látky, a neviem, acetón alebo... Tak vám normálne nasáva, hej. No. A vždy treba dať do vrchu. No tak do vrchu a zavrieť dobre háčkom, alebo teda tým zavičkovať. Môže to skysnúť? Skysnúť môže, poviem vám, ktorý med môže skysnúť. Skysnúť môže med, ktorý ešte není dopracovaný a ešte je tam nektár. Má veľa vody v sebe. Ten vám môže sa skaziť. To sa stalo už aj mne osobne. Lebo som vytočil ako blbec, neviem prečo, a hovorím, kurník, to som nemal točiť. No ale tak som ho dal asi 4 poháre. Nebol dozretý ešte, ak sa povie, vo včiel. No a bol tak riedky, že potom som, nie že skysol, ale nemal takú chuť, ako by mal mať proste. Ja som dostal od... No. Ale ona 2 roky kovať ešte viadami. To som to otvoril a deckám do čaju a potom som to ochutnal a tak to bolo taký zvláštny. No ináč, ja vám poviem, minule som našiel asi 4-ročný med, pohárik zavičkovaný a proste som mohol vám dojesť okoštovať. Proste je to 2011 to bolo, alebo 2012, alebo tam zvyknem napísať takéto dulečko. No ešte o tom značení toho medu, je to desi aj v tej norme, že vraj každý včelár, keď podá niekomu med, či už predá, alebo daruje, mal by tam mať svoju vizitku, že kto to je, čo to je a tak ďalej. Ten chovateľ včiel. A ja som to v živote nerobil, ja tam napíšem, kedy som vytačal. Neviem, maj 2016 alebo jún 2016, to tam zvyknem dávať. No ale teraz som to nestihol, tomu synovi som to podal, hovorím, je to čerstvé. Včera som točil 25. či kedy a 26. som mu podal. Jednoznačne, musí byť, aspoň kúsok by mal byť zavičkovaný, ten med. A ďalšia vec, keď ten rámik otočíte, minule sme tam otáčali, kto tu bol, a dosť sa pýtal, čo tam kvapka z neho. No kvapka nektár, ešte není prepracovaný. Oni ho dovlečú a potom ho prepracovajú cez noc, alebo ďalšie dne zlé počasie, prepracovajú ho, zahustiu. Čo sa niekedy stane? Je strašne veľká znáška. Proste denne 5-6 kg vám dovlečú a oni ho nestíhajú prepracovať, tak ho taký nedopracovaný zavičku. To sa stalo už aj mne pár razy, aj Jožkovi Orličkovi. Proste je taký prísun toho nektáru, že oni proste, ako keď vám niekto donesol 100 kg jahôd a teraz rob s tým, čo chce, začnú vám hniť, tak musíte niečo chytro riešiť. Urobíte v kotlíku oné džem veľký, hej, treba. A oni to proste stíhajú do určitej doby a keď už chcú, aby sa to neskazilo im, no tak to závičku nedopracované. To sa mi... Ten hej, no, nemajú tam ten kotlík na to. Takže niekedy sa aj toto stáva, hej. No ale väčšinou teda, no a ďalšia vec, keď na jesen dotáčate, ešte chcete niečo dotočiť a není ešte zavičkovaný celý rámik a chcete tie rámiky, a neviem, sú staré, čierne, chcete ich zlikvidovať, tak ho dotočím aj taký, ako je niekedy, je, preto je troška reči. No ale v našej norme je povolené, neviem koľko, tej vody, koľko percent. No budeme mať, keď budeme točiť, tak dáme tej pani, ona nám dá potom rozbor, presne. No ja som posielal, dobre stavy. No aj ty by nám mali dať, no. No ale táto Čelková príde, to je naša veterinárka, túto živinu, má včelárov na starosti a tá chcela odo mňa, že pol kila medu, aby sme jej dali ako na vzorku. Tak to je dosť na vzorku, nie? Tak ona chce z neho ten brúškový urobiť, no to vám potom budem vyprávať niekedy. No takže ona príde a ona dá urobiť špeciálny rozbor. To má ako jednu zo svojich úloh, pracovných náplní, no tak som povedal, keď budeme točiť, ju pozveme a možno aj ona niečo povie ešte o včelách, čo zase neviem ja, alebo
a čo oni vlastne na tých poradách čeli, čo sa učia, ona tiež chodí kade tade a chodí do Nitry, tuším, na zase nejaké porady na tú poľnohospodárskú vysokú školu. Tam majú tiež včela nejaké prednášky, skúšky a čo ja viem čo. No takže, tak, no o mede budeme vedieť. No. A Európska únia tá má v norme údajne povolené viacej vody, ale my nie. My máme najtvrdšie normy, čo sa týka kvality medu. Že vraj. No. Ešte, že nie sme v Európskej únii. Sme. Ale naše normy platia na Slovensku, hej. Ja som elektrikár a vám poviem, prijali zákon od Európskej únie. No, Nemcom sa to ľahko prijímalo, hej. Oni prúdové chraniče a prepeťovky majú nekonečné roky. A teraz, kde prídem, nikto to nemá. A teraz napíš revíziu, že to je vyhovujúce. No všade im napíšem, domontujte, nevyhovujúce. Tak sú všetci za mňa naštvaní, no ale... Prúdový chrániš na celý dom, alebo len na vybrané zóny? Všetko musí byť chránené prepeťovkami a prúdovými chraničmi. Už všetko. Kompoš. Na môžu, že nie. Tak to vám hovorí. Že kúpeľka musí byť? No, čo to bolo? Za komunistov kúpeľka musela za komunistov byť. Teraz musí byť prúdový chránič na každej zásuvke. Za komunistov... Však vôbec nebol päťžilový rozvod. Však nebol, no. Tak ale... tam prúdový chránič. No ale nebol. Tak tam sa urobilo. Trojžilovka sa spravila do kúpeľne. Aby to fungovalo. Čo s tým medom, ktorý nebude vyhovať normálne? Musíte ho zjezviť ako včela, nechcete niekomu dať? Tak najlepšie ho rozbať a nemusíte a nenapísať si cedulku. Jo, náhodou dá na rozbor, to nebol môj med. Okay. Že môže byť rád, že dostal, nie? Ale tak čo? Ale nie, no tak zase ja si myslím, že málo ktorí z vás, ktorí budete včelariť, máte záujem na tom, aby ste robili cukrovú vodu a proste... predávali to ako one. No ja, sú aj takí, no i keď je, sa mi zdá, že ich je čím ďalej viac. Lebo je tu doba taká, že vstúpili sme do Európskej únie, nám dali platy 400-500 eurové a oni majú 3000 eurové. No tak teraz, ak by sme to vykompenzovali, no tak ľudia špekulujú všetko. No, žiaľ Bohu. Dá sa ten medovicový med nejako rozpoznať? To je len priamo aha, teraz a... Kopu ľudí poznám, čo chcú. Tmavý medovicový med. Nehovorím o farbe. No ja len teraz... Originál, no, medovicový med. No veď originál je tmavý väčšinou. Medovicový med je tmavý. Aký je rozdiel medzi takýmto medom a takým? Ten medovicový má v sebe trojnásobné množstvo antibakteriálnych látok. Je ťažko stráviteľný. Kopu ľudí zistí, že to je preňho proste nevhodný med. Ja som to zohnal tej pani svokrovej kamoške, tiež vdovici aj obov vdovec, to boli takí kamoši a ona chcela strašne medovicu. No ale u nás v konci medovica, možno tam sem tam kilo donesú a to sa zamieša, to ani neviem, že to tam bolo. Ale odkiaľ som z Kopernice, tam je medovica, keď nie je každý rok, tak do roka dva razy. Proste furt. Tam sú lesy okolo a proste, jak je troška počasie spárno dusno, tie mšičky sa rozmnožia, mravčeky ich krmia, oni si berú od nich a oni proste vykalujú výlučky sladké a včeli to berú. No a je to ťažko stratené, tak ja som jej teda donesol od brata, už otec nežil, som jej donesol, neviem koľko chcela, zo 3 kila. No a za týždeň prišla 3 kilami, jednu načatú, ja ho nemôžem jesť. Prečo, Slavka? No lebo v nej úplne ťažobu robí, proste je ťažko straviteľný. Má v sebe viacej tých, čo ja viem, akých látok, všelijakých možných. Hej. Proste je ťažko straviteľný, ale je lepšie antibakteriálne. To mám zase starú knihu Ruspu, Rusy to boli starí mičurini. A tam boli rozbory všetkých možných medov a jednoznačne, no trojnásobne lepšie antibakteriálne vlastnosti má tento medovice. I keď hovorím, čistý medovicový med málo kedy natočíte, lebo kvitne všetko možné, okrem toho tej medovice. Takže tie druhové medy, kto chce robiť, tak to je veľký problém, podľa mňa. Ja ich preto nerobím. Mňa sa každý pýta, keď dostane med, alebo kúpi si med odo mňa, tak mi za hodinu, za dve volajú, že manželka sa pýta, aký je to med. Včelí. Včelí med. Pravý, kvalitný, dobrý včelí med. Takže ja neviem, z čoho nosím. Niekedy môžu doniesť, teraz kvitol ten hloh. No v tom včeline smrad toho hlohu. Proste cítite smrad. Ja nemám rád hloh, nevonia pekne. A oni ak ho donesú, ten nektar, tak ho odparujú a to celý včelin pachne. Ako
keby som do hlohovne vošiel. No, tak čo, no ideme sa poďme, presunúť. Poďme ich kúkať, čo dajte tam robia. Dajte si ešte, kto chcete vody a ideme ďalej. Lebo medovina ešte nie.